Poslal mě na dých. Ale děkujeme. Dajte to kolovat, nech si každý užijí. Tak prosím vás. Teraz budem trošku dlhšie hovoriť. Zase mi do ľudí, prosím. Wow. Už vám niekto povedal, že sa ďal prdvih, no? Ale to lepšie. Aj, zdravíme, aj hlavné kriko som povedal. Čo ty tu behráš, kaktus? Zober si ho domov. Môžeš si s ňou... Môžeš si domov nadchať trávu, keď budeš chcieť. Tak. Myslím na to normálne. Táto hala si žiada mexickú vlnu. Začneme tam! Teraz, poďme! Pozbudujeme ich! Single z 87. A ten
Thank you.